Vezmite si rozdiel v cieli len 0,2 sekundy prakticky. 2,44, 166. Aké auto? Ja som zabudol aj. Focus. Ford Focus. Ja, jasné, ten americký kit preplňaný a tak ďalej. Kanada. A Kanada není Amerika? Ten druhý. Je, sme tady. A prvé miesto, Andrej Rakoci, 103. Také červené. Červené tetečko, ktoré neslápe na všetky štyri, len napredko. Napredku. 2, 36, 8, 6, 7 zniery. Perfektné. Čo je to Formula 1? Nič? O to prekvapujúcejšie, že to tetečko má pokazený haldex, ako som počul, že to funguje len na...